ak nie najnižšie. Výška našej čistej mzdy je doslova dehonestujúca a niekoľkoročných sľubov o zvyšovaní platov v školstve už máme dosť. Podľa pána premiéra pre nás, zamestnancov školstva, požadované financie v štátnom rozpočte na rok 2013 nie sú. Pýtam sa vás, kolegovia, ste s takouto odpoveďou spokojní? Hovorí sa, že síty hladnému neverí. Tí, ktorí rozhodujú o našich existenčných podmienkach, sú so svojimi mzdami na míle vzdialení od reality nášho života. Kým sa nezmení finančná a sociálna politika tohto štátu, budú sa stále viac roztvárať nožnice rozdielneho postavenia spoločenských vrstiev obyvateľstva. Už nemôžeme čakať a postoj predstaviteľov vlády je ťažké akceptovať. Buďme si vedomí svojej sily, ktorá nás zjednocuje a podľa toho sa aj správajme a konajme. Dajme tým najavo vedeniu štátu, že to takto ďalej nejde, že už stačilo. Aj my chceme dôstojne žiť so svojimi rodinami. Aby sa konečne urobil poriadok vo financovaní školstva. Dokedy budú financovať aj materské školy rodičia? Aby naša práca bola primerane ohodnotená. Aby po dovršení zákonom stanoveného dôchodkového veku si učiteľ nemusel zháňať prácu, lebo mu jeho vymeraný dôchodok nestačí na obživu. Aby si nepedagógovia, kuchárky, pomocné sily, upratovačky mohli dovoliť tiež dôstojný život pre seba a svojich blízkych. Strajkujem za to, aby zbore ohodnotenie motivovalo mladých začínajúcich učiteľov vykonávať povolanie, na ktoré majú vzdelanie, a neodchádzali za prácou do zahraničia, či pracovali v inom odbore. Pamätajme, že iba všetky prúty pokope tvoria nezlomnú palicu. Každý osvej je len krehkou halúskou. Preto sa nedajme zastrašiť tými, ktorí si nás, našu prácu nevážia. Ale v zásadnej otázke sa zhodneme. Iba odborne pripravení, spokojní a adekvátne zaplatení učitelia a zamestnanci školstva sú prvým krokom ku kvalitnému výchovno-vzdelávaciemu procesu v školách, ktorého produktom bude vzdelané a vyspelé dieťa. Je iba začiatkom nutných zmien a začať sa niekde musí. Práve preto sme dnes tu.
Ďakujem za pozornosť.